Exové narodeniny. Páni kamoši, nečakal som takú oslavu na počesť mojej skúšky zdatnosti. Báječné prekvapenie? Vždy je veľmi fajn, keď máme dôvod oslavovať. Bol si vážne pracovitý, Finley, to sa vypláca. Sme na teba pyšní, vieš? Výborne! Pozdvihnime kornútiky na Finleyho. Na Finleyho. Áno, skvelá práca! No to nebolo pekné, Dex. Zničil si dekorácie. Dekorácie? Myslel som, že sú to nejaké smeti, ktoré Gorby zabudol zobrať. Vravíte, že je to Finleyho oslava? Ideš neskoro, Dex. Začala už pred 23 minútami. Nehovorte. Kto vraví, že som tu na jeho žúriku? Ja plánujem skutočný večierok. Nie sa tu s vami hrať, gumové gebule. Ty máš večierok, Dex? A nie ledajaký. Na moje narodeniny. Nevedeli sme, že ich máš, Dex. To by sme niečo zariadili. No nevadí, Gorby, mám to pod kontrolou. Pôjde o najlepší žúr, aký prívetivé mestečko zažilo a sú pozvané iba tie najlepšie autá. Mrknite zoznam hostí. Ale nevidela som na ňom naše mená. Nie sú. Tak prepáč, upozornil som, že prídu len super autá. A v čom sú tie super autá oproti nám zvláštnejšie? No, akože majú svoj štýl, čo vy nemáte. Počúvajú skvelú hudbu, to vy nie. Majú najmodernejšie veci, čo by si asi niektoré z nich pomyslelo, keby videlo, ako sa družím s obyčajnými autami. Chceš povedať, že ten ich konvoj príde do mestečka na tvoje narodeniny? Čo je to za otázku? Samozrejme, že príde. Čo je konvoj super aut? Sú to tie 3 najlepšie oblečené, vyberanie hovoriace autá v okolí. Videl som ich na parkovisku. Sú vážne super. Dex, to bude určite úžasný večierok. Môžeš sa staviť, bábika. Žiadne detské hry. A navyše, dostanem kopu skvelých darčekov. Ty si určite žiadne darčeky nedostal, že nie? No, musím sa na tú veľkú udalosť pripraviť. Tak zatiaľ, majte sa. Finley, možno, že je tvoja oslava nudná oproti tomu, čo bude chystať Dex na tej svojej. A nemáme žiadne preteky, ani jazdy. Alebo darčeky. To mi nevadí. Mne sa tu páči. Nepotrebujem to, aby som sa dobre zabával. Vieš, Dex nehovorí vždycky pravdu. Niekedy sa vyťahuje. Alebo klame. Myslíš si, že si to Dex celé vybájil? Je jedna možnosť, ako veci pozisťovať. Vyzerá to, že Dex vôbec netáral. Práve sa chystá na oslavu svojich narodenín. Svetelná show na oblohe. Pretekárska dráha s premetmi. Švihnite si a zostavte tú rampu, aby ste mohli dirigovať super obrovské nákladiaky na diaľkové ovládanie. Moji skvelí priatelia sa určite zúčastnia. Nie, povedal som doprava. Viac? Dobre, stop. Tá Dexova narodeninová oslava bude isto skvelá. Áno, super show. A nás tam nepozval. Urážať city druhých, na tom podľa mňa nie je nič super. Super je byť na priateľov a na všetkých ostatných láskavý. Páni, kto je to? To je ten super konvoj. Vidíš?
Majú príma slnečné okuliare a skvelú hudbu. A tie pohyby... Určite prišli na Dexov večierok. Ahoj, chlapci. Počul som, že Dexov žúr bude tentoraz čosi super. Čí? Dexov vozí smeti. Žije v prívetivom mestečku. Dnes usporiadal oslavu narodenín. Všetkých vás pozval. Aha, hej. Nejaké pozvanie sme dostali, ale máme dôležitejšiu prácu. Moje autá a ja ideme na rally veľkých trakov. Najlepšia udalosť v meste. Tam nesmieme chýbať. Poďte! Ideme. Musíme si pohnúť. Počúvajte, uvidíme sa teda neskôr. Tak sa mi vidí, že Dexov večierok môže byť veľkým prekvapením. A nie práve dobrým. Varity ufúľanci neminuli celé mydlo. Na večierok sa musím lesknúť. Niekto by mal Dexovi povedať, že tie super autá na jeho oslavu neprídu. Áno, niekto by mal. Chudák Dex. Ja tvrdím, aby si to zistil sám. Zaslúži si to, keď bol taký lakomý a nepozval nás. Okrem toho predpokladám, že tam budú iné super autá. Ja si myslím, že by to mal vedieť. Asi mu to bude musieť povedať ja. Počuj, umývačka, navoskuj ma, nech mám extra lesk. Pred svojimi hostiami musím dobre vyzerať. Dex? Nerád to oznamujem, ale myslím, že onen super konvoj nepríde. Jasne, že príde. Sám som im poslal pozvánky. No, je to tak. Práve tu boli. Sú to baječné superautá. Ale teraz sú na ceste na rally veľkých trakov. Je to naozaj tak? Bohužiaľ, Dex. A to mi nevadí, veď... Pozval som celý rad iných superaut. Musím sa pohnúť, za chvíľu sa tam môžu objaviť. Tu si, Dex. Tu je tvoja pošta. Narodeninové gratulácie? Kam ja ich len všetky dám? To je čudné. Prečo by všetky blahoželania zahodil? To nie. Nie sú od jeho priateľov. To sú pozvánky, čo im rozoslal na svoj večierok. Poslali mu ich nazad. A nikto z nich sa nedostaví. Organizuje takú veľkú oslavu a nakoniec tam bude iba on sám. Úplne. Možno by sa mu dalo nejak pomôcť. To je skvelý nápad. Prečo? Nás nepozval. Prečo tam ísť? Dex je možno častokrát protivný tyran, ale dnes má narodeniny. Spomeňte si, čo povedala umývačka. Buďte láskaví. Dostal som nápad. A ty tu čo robíš, Finley? Nepozval som ťa. Hej, ja viem. Len som išiel okolo. Pozrieť sa, ako sa máš. A ako sa asi mám? Nikto neprišiel. Podľa všetkého nie som také veľké auto. Beriem to späť. To sú moji hostia. Super autá nakoniec prišli. Prekvapenie! Všetko najlepšie, Dex! Všetko Najlepšie k narodeninám. Vy nie ste super autá. Ale sme, Dex. Možno, že nemáme najlepší lak. Alebo módne kolesa. Ale zase máme tortu. A zmrzlinu. Môžeme sa dobre zabaviť. Priatelia, čo sa bavia, sú tým najlepším na svete. Nikoho z vás som ani nepozval, gumové gebule. A teraz ste tu a chcete ma potešiť. Asi som rád, že ste prišli. To je fakt super, ale ja sa s vami nebudem hrať na upchatý výfuk. Nevadí, Dex. Iste. To teda hej! No tak na čo tu ešte čakáte? Oslava začína. Ja budem prvý na rampe. Nie, prvý budem ja. Tie premety vyzerajú skvelo. Torta!